seba. Ale druhá vec je, že postupne sa musíme venovať tej činnosti. Akože ja môžem mať, vieš, plán, aký chcem, ale my, to je k ničomu, pokiaľ len nepresvedčím, vieš, ostatných ľudí, aby sa zapojili do nejakej aktivity. Potom sú to len... Potom sú ja by som mal teda možná mohť citovať, čo som Marianovi, a tak som ho zapôsobil. Čo s tým, keď proti nám, slušnejším ľuďom v podriadenom, viac či menej, nižšom postavení, stojí celá gigantická armáda horších ľudí nad nami. Zase. Ja som toho názoru, že my musíme prostredníctvom prístupu získania moci bežných ľudkov, nezorientovaných, a dokonca aj, dokonca aj potrebný získať aj nižších vojakov, či radových policajtov napríklad, alebo aj príslušníkov všelijakých služieb, k sympatiám, s konceptom, že aj oni budú mať v prípade, že sú dostatočne dobrí a predovšetkým morálni, ale že budú mať prístup k štartu hore na príslušný post, a zmeniť systém, keď dneska prístup smerom k mocenským štruktúrom je prudko podmienený neľudskými, negatívnymi ľudskými vlastnosti. Človek smerom hore, okrem pár výnimek, ktoré štatisticky nezavažujú, tam majú príkaz, majú tam prístup zakázaný, a aj mne sa nechcelo do tých stranických štruktúr ako vojaka medzi tých pár dávok prísť. Aby sme to zakrátili. Toto aj dneska ľudia, si si zobral slovo, ja som nekritizujú. Dobre, toto som ti chcel povedať, že toto nie je problém, lebo pri každej teoretickej spoločenskej zmene, či už je to len revolúcia, či už je to reformácia, či už je to hocičo, vtedy také príležitosti, ak ty hovoríš, nastávajú bežne. To znamená, že zrazu všetko sa, teda, aspoň na oko sa mení, lebo všetci dobre vieme, že veľa vecí ostane presne taký istý, ono to len zmení sa pomenovanie, ale vtedy jednoducho sa menia štruktúry, menia sa ľudia, čiže samozrejme dostanú ľudia príležitosť dostať sa hore. Problém je to, že keď toto obdobie skončí, potom nastane ten útl a zase je to presne to isté, čo bolo. Áno, ty si absolvoval politológiu. Ale prepáč, môžem preruším, lebo odchádzam od témy, to na to môžeme ďalšiu tému, dobre? Som chcel povedať potom k téme, že... Beate ešte, k téme, hej. Výber témy bolo to také filozofické z hľadiska možno aplikovania, alebo tak, čo sa tu bavíme, až tak sme to nejako nerozobrali, že reálne čo s tým, lebo sme si len povedali, zafilozofovali sme si, ale nejako sme to neposunuli ďalej, že nepreniesli sme to nejak do praxe, čo by sa vlastne, čo by sme si z toho mohli zobrať do bežného života. Ale ako myslím tak, že na myšlienku to bolo určite jedno z tých lepších. Ďakujem, opakujem otázku. Čomu chceš venovať svoj zvyšný život a ako sa ti páčila Beatina prednáška a téma? Začnem s tou prednáškou, že asi takto by to malo vyzerať, že si niektorá osobnosť nájde vzor, kto odprezentuje a kým odprezentuje seba. Áno, tak by to malo byť, dnes sa vyhovára. A dneska tak nebolo? A dnes to bolo, ja hovorím, že začnem tým a pochválim, dnes to tak bolo, že Beatka si na tomto príbehu alebo na tom odprezentovala seba a za tým si aj stojí. Dobre? Ďakujem. A čo by som ja chcel robiť, tak ja robím to, čo chcem, a poviem taký príklad, a možno to bude aj hádanka, že minulý pondelok som mal prezentáciu, Marian to natáčal, porávik, možno sa to objaví na internete, pre takých zahraničných študentov, aktivistov, mládežníkov. Potom, keď sedeli v aute a rozprávali sa už potom všetko, Marian mi vyčítal, že zo začiatku on natáčal a pozoroval tých mladých, že boli nadšení. A keď som im čím ďalej nastavoval to zrkadlo a viedol som im do toho svojho vnútra, nadšenie, tak boli sklamanejší a Marian to nevedel pochopiť, tak som to dal za domácu úlohu. Tak aj vám to dávam za domácu. Dobre. Ďakujem. No, takto máme Ferovú prednášku natočenú, môže si ju pozrieť a potom nájdeš odpoveď, dobre?
102 hodiny to bolo. Nie, ale ja sa to snažím aj tu, aj my pred mesiacom som sa to snažil urobiť, aj teraz som sa to snažil urobiť, že ukázať, ako to vyzerá u každého vnútri. A to tam môže vidieť len každý sám. A tí mladí, keď to tam objavili, tak to už zostupne. Dobre, dobre, ďakujem. Ďakujem, ideme ďalej, čiže prepáč, končíme už za chvíľu. Čiže k čomu chceš venovať svoj vyšší život a ako sa ti páčila Beatina prednáška? Ja som to už trošku naznačil, že vlastne keďže som už detstvo skončil, mladosť tu už tiež pomaličky končím a začínam tú dospelosť, chcel by som realizovať tie svoje sny. A keď si doberieme, tak vlastne všetky technické vynálezy alebo všetko, čo ľudstvo dosiahlo za posledných, dajme tomu niečo vyše 200 rokov, tak boli, ako aj tu nám bolo povedané, že najprv niekomu v hlave. O tom ľudia snívali. Čiže to tak, keď proste po staročok, po tisíc ročie sa ľudia mohli prepravovať iba na koni alebo rýchlosťou cvalajúceho konia, tak potom, keď prišla železnica, to bol obrovský vynález. Potom letectvo, automobily a podobne, elektronika, kozmonautika a ostatné vedecké odvetvia, tak proste a technické, tak vlastne tiež dúfam, že sa mi podarí splniť tie moje sny a čo sa týka prednášky, tak akože obrázky boli pekné z 19. storočia aj prednáška celkom vypadá. Ďakujem. Takže, prepáč, ako tie teraz... Tie všetky vynálezy ľudskí ľudia, ľudskejší ľudia štatisticky vytvorili, nie psychopatickí. Dobre, prepáč. Ľudstvo hýbajú práve tí dobrí. Môže, ja ho dovolím. Dobre, takže teraz zopakujem otázku, Jano, že čo chceš robiť do zvyšku svojho života okrem neustáleho boja, čo si robil doteraz a ako sa ti páčila prednáška, ktorú si nevidel? Už si odpovedal, takto, nemyslím si, že by to bolo v hlave myšlienky, oni sú v lufte v prvom rade. Čiže najprv sú v lufte a potom človek rozmýšľa, čiže určitý výdobytok technicky nás potom nutí, lebo je to medzi nami, kombinovať vlastne, to stále len kombinujeme. Hej. Čiže nie je to v hlave, ale je to v lufte. A čo sa týka toho, tak ty kritizuješ vrchnosť, idealizuješ tam tých dole, podotýkam, idealizuješ tam tých dole a vy zase z pohľadu svojho zamestnania skôr idealizujete tam tých hore, skôr idealizujete tam tých hore a znevážite zase tam tých dole. Tak to je taká deformácia určitá, ale ja by som, lebo sme hovorili, že ste propagovali, že poslanci majú IQ. Ja hovorím, že mal ju Zapata a ten bol vyčlenený, volali ho do parlamentu a on odmietol, lebo videl, čo sú za vagabundi, tak ho odstrelil. Odstrelil, lebo buď by sa tam dostal a musel by byť s nimi, alebo ho radšej teda odstrelil, lebo on by bojoval ďalej proti celému parlamentu. To nemôžeme vedieť. Ale vy už ste dnes... To nemôžeme vedieť. Dobre, ale zase sme odbočili o to. No sú tak tie zúbice, ale sa to tak niečo. Hej, povedal nejaké psychopatické či čo a že kto vymyslel dobré veci. Napríklad viete, čo napríklad, čo je v mojej mysli ako to také jedno dobré veci? To som nejako nepochopil, tu narážal. On myslel, že ľudia... No ľudia napríklad, ja som, mám taký napríklad názor, že sa rozpráva, že voda za chvíľku nebude stačiť ľudstvo a podobne. Hej, keby sa ľudia dokázali, ako som povedal, lietať do vesmíru alebo okolo Zemi a podobne, keby sa premenila slaná voda na sladku, čo nemôže byť, keby sa to naozaj chcelo, tak to dosiahne a nemusí sa rozprávať o tom, ako za chvíľku nebude dostatok vody pre ľudí na Zemi. Dobre, ďakujem, no, ale už máme málo času, takže nechcem do hlbšej diskusie. Čiže povedal si všetko, čo si chcel na tú tému? Dobre, ďakujem. A ja ešte ja prednášku si nevidel, takže nevie sa vyjadriť. Ale videl som tie pekné obrázky, áno, no. Tie som videl. Mňa symboly veľmi lákajú, mňa poučajú symboly. Teda aj tie egyptské, indické, ale deprimuje ma to, že ľudia to príliš tomu veria a potom robia, stávajú to na nože medzi sebou. Čiže ma deprimuje a aj by som o tom kričal. Deprimujú ti, že sedím na niektoré nápady, také už to proste. Dobre, ďakujem. Dena?
Čomu chceš venovať zvyšok života? Ako sa ti páčila Beati na prednášku? No, okrem teda pôžitkov, ktoré patria k starobe, tak by som sa snažila pomáhať vytvárať prostredie, kde ľudia budú môcť komunikovať a spolupracovať tak, aby si navzájom pomáhali zlepšiť život. A čo sa týka prednášky, tak to ma dosť ohúrilo, že anielikovské obdobie som ešte jaksi nemala v téme a ani som sa k ním tak až nevyjadrila, ale na anieloch nevidím nič zle, ale vždy si k ním predstavím aj tých protinoscov čertov, hej, a tam ma to trošku depta, ale že pokiaľ oni žijú v zóne, tak aj my ľudia by sme mohli. Zaujímavá prednáška. Aj téma teda. Dobre, ja som ešte zase si písal poznámky, čo ste ma inšpirovali. Tu nám niekto hovorí, že presvedčíme, že chceme presvedčať ľudí. Preboha, prečo chceme niekoho presvedčať? Nechceme presvedčať ľudí. Inšpirujme ich svojím životom a svojím správaním, áno? Každý sa musí to sám... Je, to je presne, nie, to je veľký rozdiel, to je presne to, že, bo tam je smer. Áno? To je spojmologie. Lebo ja sa, áno, lebo ja sa rozhodnem, že teba o niečom presvedčím, či to je moje rozhodnutie, a ty môžeš tomu podľahnuť, alebo ujsť, alebo ma zbiť, lebože, áno? Ale keď ja sa rozhodnem, že chcem sa od teba niečo naučiť, tak už je iný smer, áno? Čiže to je, že učiť a učiť sa, čiže učiť je, že ja sa rozhodnem, že ťa niečo naučím, alebo ty sa rozhodneš, že niečo sa naučíš odo mňa, ale to je, výsledok môže byť rovnaký, áno, ale je veľmi dôležitý ten smer, Angličania majú už teaching a learning, áno, čiže jeden smer, druhý smer, čiže v tomto smere ako, prepáč, ešte dokončím, dobre? Čiže hovorím, že nechceme presviečať ľudí, však každý, ako pokiaľ teda ja som uveril tej priamej demokracii a tam hovorím, že každý sám sa rozhoduje za seba, tak nechajme na tých ľudí, nech sa rozhodnú, či sa nechajú mnou presvedčiť, alebo nie. Áno? Ale to je už jeho problém, áno? Či sa nechá presvedčiť. Ale keď ja sa rozhodnem, že teba presvedčím o niečo, tak už som ja zlý. Áno, ale nie je to jeho problém, je to aj problém legislatívy, lebo ten sluha Žid sa mohol nehať presvedčiť faktami, že zabíjali koncentrákov Židov, aj ho mohol navštíviť, aj mohol sa nehať presvedčiť. Ale našťastie, a nedospel k tomu ten človek, šíril blúdy. No, ale to je jeho problém. A dokončím to. Našťastie existuje múdrejší ľudia, existuje legislatíva a povedal. Kto bude hovoriť, že holokaust neexistoval, pôjde do basy, lebo je to idiot. Ale to zase legislatívne nejaký ľudia bude nosiť šatky a nebudeme mu vidieť do tváre, lebo máme právo a povinnosť vidieť človeku do tváre, tak jednoducho dá to dole. Dobre, ale ty zase... Takže chceš... musí tu byť autorita. Ale ide o to, či je spravodlivá, alebo není spravodlivá. O tom veď debatu. Dobre, o tom. Ale nie. Hovoril som, že naše stretnutia sú o tom, aby sme spoznali iné myšlienky. Áno. Ale ty ma chceš aj silou svojho hlasu presvedčiť, aby som hovoril to, čo ty chceš počuť. Nie, ja som povedal konkrétny príklad, že našťastie existujú múdri ľudia, ktorí aj spravodliví a z pozície zákona, že povedia, že holokaust sa nesmie zaznávať, lebo šíri to zlo. Dobre, ja som... Tak nehovor len o mne. Pozri, ja som býval v problému... Ale rozmýšľaj nad tým, Vásko, čo som teraz povedal. Pozri sa, no len to ti... Však ty môžeš povedať tomu sudcovi, že akým právom si zakázal zákonom, že holokaust sa nesmie šíriť? Akým právom? Janko, už som ti niekoľkokrát vysvetlil, že čím... Že čím hlasnejšie na mňa hovoríš, tým menej ťa počúva. Takže pokiaľ máš... Ale to aj nebudem čítať. Ja ti garantujem, že... Áno. No vidíš. No. Nebudeš čítať? Počká na mňa, budeš čítať. Ja sa rozhodnem, áno, že či to budem čítať, alebo nie, ale to je moje rozhodnutie.
tvoje rozhodnutie, že si to napísal, ale ešte raz, ja to tam myslím, že našťastie existujú ľudia, ktorí musia ten akt, ktorý ty popieraš, urobiť, lebo keby ho neurobili, tak by tu bol blaznic. Čiže keby si ty dal nariadenie, že vyprávajme si každý, čo chce, tak je tu ešte väčšie zlo, jak tu momentálne je. Chápeš ten rozdiel? Nechápem, ale to je tvoj názor a ja mám iný názor svoj, ktorému sa... Ale však ty, ale ja... ty realitu úplne odsúvaš na bok, však ja ti vysvetlím holokaust, ja holokaust, našťastie ho zakázali zákonom. No, pozri sa, čo a ty tvrdíš, že nesmú ho zakázať zákonom. Chceš ma počúvať, alebo chceš počúvať seba? Ale my sme odpovedali na to. No, holokaustu ti odpoviem, že ja som býval v podnájme u ľudí, ktorí holokaust prežili. Takže mám to z priamej ruky, ako to tam bolo. A prečo zakazuješ hovoriť cudcom, aby ja mu zakázali ten holokaust? Ja nič nezakazujem. Ja som hovoril, že ja som tu zvolal stretnutie, o ktorom, kde som ja stanovil pravidlá, áno, budúce budeš mať ty, ty budeš stanovať pravidlá, áno. Ale ešte dokončím, prepáč, hovoril som o symbolov a vine, áno. Tu nám mám jednoduchý príklad Nobela dynamit, áno. Nobel chce ľuďom urobiť dobre, vymyslel dynamit. Ale ľudia ho používajú na zabíjanie. A teda môže za to Nobel? Môže za to dynamit? Alebo tí ľudia čo, na čo používajú? Iný príklad. Počítače, internet. Vymysleli vojaci na optimalizáciu zabíjania. Ale my ho používame aj na dobré veci. A teraz môže za to internet, že bol vymyslený na to vojakmi? A väčšina techniky bola vymyslená vojakmi. To je ľahšia, teraz pri tom to ti poviem. To je odpoveď na tvoju otázku, áno, že vec je aj anjelom, aj čertom zároveň. Každá, aj každý človek. Dobre, ale nestojí za to, ale tým za anjelom aj čertom sa stáva sám alebo postoj, aký tomu zaujíma. A ešte tu musí byť nejaký zákon, ktorý hovorí, čo je anjel a čo je diabol. Ale zákon robia ľudia. Áno, áno, ale nesmú ho robiť takí, ktorí povedia, že každý nech si vypráva, čo chce. Dobre, dobre, ale ešte môžem? Ako, odpovedal som na otázku, len som reagoval zatiaľ, čiže čo chcem začať so zvyškom svojho života, to som už raz povedal, že neustále zdokonalujem svoju vnímavosť, tvorivosť a schopnosť učiť sa v spolupráci s podobne naladenými ľuďmi. To chcem robiť po zvyšok života a prednáška, poviem úprimne, som trošku mal obavy, že téma sa mi stala príliš ako mimo reality, ale našli sme tam aj nejaký súvis s realitou. Ďakujem ti za to.